Čaute všetci, dneska tu máme zase ďalšiu jazdu. Dneska sa ideme vybrať do Čiech. Prvý zraz máme v Ružomberku, druhý zraz v Martine. A Duško už ide. Sami predstavili ruky. Dedo, spáru sa. Tak, presne. Počujem. Hej? No, dobre. Ale aspoň ti pekne vidno ten vrkoč, Mončiči. Hej? Teším sa, ďalšie raz bude. A dneska máš krásne, Hej. sa budú pochváliť, máme čas. Hej, možno byť dôchodci, ale my nie. Nerobíš dneska. Hej. Veď práve. Kto sa teraz najlepšie cez dve plné, vieš? Tak. Keď neprejdeš za ňu, tak neprebiehaš. V hrobe ešte si. Hej. A ja si aj hudbu počúvam, vieš, popri Ty tom. len si aj spievať ešte budeš. To má byť, chlapci, no. Na ktorí sú úplne, že ako gentlemani. Tak to má byť, motorkárov majú púšťať. To je správna motorkárka s takým chvostom, ale vlastným. A pravím. Presne. Pravím. Ostriháme. Raz ju opijeme a pôjde dole. To je plán, to sa ostriam aj sama, keď tam. Kývaj tak? Tak kývaj, no. No len, Duško, neviem, ako to bude tá Mika zvládať. Ja viem, tam som chodil, neboj sa. Ja tiež mal som to na starosti, zborový vlis. Kebyže máš ísť tam na tej motorke, tak prídeš o všetko. Ja sa strátim na to. No dobre, banda, poďme na to. Hopíky? A kľúče mám kde? V kufri? Áno. No choďte, ja pojem tak vzadu dáko trošku. Dobre, Nika, všetko OK? Dobre. Ale pekná autoškola. Hej, to majú tu a vždy nie. O ženách ste hovorili. O ženách, hej, o ženách. Ale tiež ho nemáš dneska, ako vidím. Nie. Sere na teba. Solo ideme. Aj mne dneska dovolila. No. A tá ich automaticky spojí s ďalšími. No, lebo my sme na tom otvorenom kanáli, vieš? Je aj tak. Hej, že nemáme vytvorenú skupinku. Ak ti bude teplo, kľudne si otvor trošku, hej, a tak. Urob si, pohoď indu. Dobre. Dávaj sa tam povyberala. No, dáku rozhľadňuť. Len sme tu skrátili zas, lebo sa nám nechcelo už kadetade sa drúzgať. Ale viac sa mi páčila tá cesta pred Martinom. Hej, to bolo také príjemné. Mohli by sme si také trička dať vyrobiť, motobanda, alebo dačo také. No počujem. No, Už sme to riešili. Treba vymyslieť Vymyslieť treba, tak sa skončilo. Ja som do GPT písala, že nech vytvorí obrázok, ale sa mi minulý dáta tak. A doma nemáš voľnú istinu. Ale to som minula na GPT. GPT. Vieš? Veronika nám vytvorí, však Veronika. No jasne, možno niečo vymyslieť. No. GPT to je môj najnovší kamarát. Ktorý všetko riešim. Hej. Keď, lebo máš aj platenú verziu, máš neplatenú verziu. Samozrejme, ja nedám uvač. No veď jasné, hej. Na motorku. Vetro neťahá. Neviem, či by som chcela byť vo v tom vetroni. Pred motoráme všetko. Neviem. No Potom. vyskúšaj. A ak sa budeš vydávať raz, tak ti prídem zavrčať. Dohodnuté? Dobre. Ruku na to. Dobre. Vidíš, že má Nika malé vlasy? No? Poriadna žena musí mať vlasy pohyť. Hotovo. No buď máš nadelené, alebo nie. Hej, tak. Života, hotovo. Celkom rezko ide. Čo ste hej, dačo povedali tej Nike? To si povadila sa sprajerom. Všetko je 12 stupňov. Tu sme voláko vysoko, priatelia. Turzovka. Pekné cestičky zatiaľ. Sa mi to páči. Tak je naše. A čo som prišiel? O nič. O nič. No ja by som išiel niekde, lebo potrebujem aj vrabca vyvenčiť. V Čechách už sa im zastaneme, no. Koté, no. Pekná. Dúfam, že nás pustia cez ten hraničný prechod pre Šlintačku.
No veď hádam, hej. Minulé videl príspevok, išli cestou a normálne na nepremokloch také bodky mali. To zrušené, hej. Chvála Bohu. Vieš, a jeden motorkár riešil, že k tomuto teraz akože preplatí, hej, že takúto škodu. Ale však malo nepremoklo všetko. Áno, áno. A ty si rúčky púšťaš, No. počuť. No, mám na púšte. A chlapec, aha. A ten holov Ríďov ide. V Čechách iným ráno, len tu bacha na rýchlosť, hej. No to hej. Tu musíme akože predpisovo jazdiť. No veď, no. Prečo to tak majú ináč prísne urobené, však? Tam by mala byť aspoň tých 5 km tolerancia, podľa mňa. Nedávajú tú toleranciu, keď to má. No, ja som mal o 6. prvú kávu, o pol 7. druhú kávu a pri kapičke o pol 9. ďalšiu kávu. No ja nepijem toľko kávu. No, ja je 6-7 sadem v pohode, ja nemám problém. Už keď tak ide náhodou, tak druhú, ale väčšinou jednu. Doma. Wow, toto je krásne, ľavá, pravá, to sa mi páči. Krásne. Černá Ostravice. Parkovisko. Merajú rýchlosť, pozor dajme, hej, 50. No veď ideme 40. Konečne. Parádne. No. Boha koleno ma boli ako koňa. Po dole, hopy. A to koľký sa k nám pripojí, veď to ľahko moc nás je. Sa rozmnožujeme. Tam idú auta, to všetci aj tak asi nestihneme. Taká klasika, vieš? On mi ukazuje, že je predbiehať a tu je radar. Chápeš? Ty ja koniec obce až tam. Že si tu domov ako keď príde. Pompičkári. No čo, páči sa ti zatiaľ? No jasné, paráda. Taká priehrada, a to je len také jazierko, či čo to je? No, to je niečo také menšie. A ono keď máš ísť takto naozaj, to je na psychiku to. Nie každý vydrží z 30, 50. No, to teda. No, tu sa to ide krásne otvoriť, sleduj. Nádhera. To teda. Ale pekná cesta veru. Dobre. Je to tady hezké. Domov seniorov. To ešte máme čas. Nie? Hej. Dať. No veď áno. Fú, tak to mi je teplo. Battery level is high. Tut, tut. Tut, Teraz hej. tut, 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 tut. Krásna rozhľadňa. Počuj, 310. Toto by ti tiež bolo tak na začiatok. Bližková je hej, no. Možno aj hej však. No dobre, tak to nás dáva. No uvidíme, kadiaľ. A dobre, že nejdeme, vieš, tadiaľ, kadiaľ sme šli. Hej. Víš, to najlepšie sú takéto trasy neplánované. To teda. No ale vidíš to, veď to je nádhera. Hej. Jedna rozhľadňa, druhá. A šup, ty koksa, sme v lese. Wow. Rada. Tu je nejaké jazierko, Mika. Už keď sme tu, zastaneme. Plainwood. Nejaký kovbojský stanice, ale pekné. Hej, vyzerá to dobre. To je rozmaj. Makov ešte 28 km. Inak to by bola sranda, keby že Niku teraz stretíme. Ja by som sa asi ušul. Čo, povrčíme si?
Možno si zakývať. To je tepláren. Holding. A teraz sa budú ešte predĺžovať tie dni, vieš, takže to bude No. super. Meka papa.